Dobrý deň a vítajte pri ďalšom vydaní podcastu Dotyk. Ja som Ondrej Macko a so mnou je tu Marek Pažický. Ahoj. Ahoj. Marek pracuje ako školiteľ Samsung. Keď sú nové produkty, tak nám vždycky hovorí o tom, aké sú ďalšie nové vlastnosti takéhoto zariadenia. V tomto podcaste sa budeme venovať ďalším veciam, ktoré sú v rámci, povedzme, ekosystému Samsung. Budeme hovoriť o účte Samsung, o Samsung Members, takisto o cloude, ktoré sa používa a o tom, ako je možné nájsť stratené zariadenie od značky Samsung. Samsung. Vítaj Marek a začíname. Takže slúbil som zaujímavé zariadenia, zaujímavé možnosti, ktoré sú v prípade Samsung zariadení. Takže začneme takým niečím, ako je účet Samsung. Ľudia na Slovensku neradi si zakladajú nejaký účet, pretože je to o tom, že musia tam zadať svoje osobné údaje, nejaké heslo si pamätať a podobne. Čo dostanú za odmenu? Že si zriadia a neskôr sa prihlásia do svojho účtu Samsung. Ako si povedal, ľudia sa častokrát boja, že sú nejak viazaní v podstate k tej danej spoločnosti napríklad a že ich budú obťažovať nejakými mailami alebo teda nejakou nevyžiadanou poštou. U nás to Samsung konto by malo pomôcť tomu zákazníkovi hlavne pri získavaní rôznych benefitov. Napríklad máme vlastný obchod alebo teda store, vie, že máme veľa typov zariadení, napríklad máme notové zariadenia, ktoré využívajú napríklad aj grafici vďaka tomu, že majú pero. Tým, že podporuje toto pero, grafici radi využívajú rôzne platené aplikácie. My im tam dávame napríklad rôzne kľúče na nejaké obdobie zadarmo môžu vyskúšať tieto produkty. Čo sa týka Samsung konta, takisto je veľkou výhodou aj to, že si vedia napríklad odzálohovať kompletne ten telefón. Vieme, že boli tu aj staršie cesty, kedy cez kábel ste si mohli pomocou smart switchu napríklad preniesť rôzne údaje ale práve to za toto jedno konto, ktoré vám pomôže aj pri tom prechode na nové zariadenie. Teda ty si dáš jednoducho odzalohovať celý telefón, máš nové zariadenie, zadáš iba toto konto. Vďaka internetu a konektivite, ktorú na Slovensku máme a teda aj operátori používajú veľké datové balíky, tak si myslím, že to nie je žiadny problém aj pri tej obnove toho zariadenia, kedy dokáže odzalohovať kompletne všetko, čo ťa napadne. Teda od nastavenia telefónu, nastavenia budíkov napríklad, pripojenia na siete, pozadia napríklad, úplne, úplne všetko, denníky hovorov SMS správy teda naozaj kompletná záloha toho zariadenia. Dá sa povedať, že to funguje nielen na telefóny, ale aj na ostatné zariadenia zo značky Samsung? Samozrejme, to Samsung konto nie len, obnovuje to zariadenie, ale aj spája celkový náš ekosystém. Vie, že máme hodinky, máme tablety, máme rôzne iné zariadenia a pomocou Samsung konta si ich rýchlo dokáže zaregistrovať a dokážu spolu spolupracovať. Napríklad, čo aj jednoducho Spotify je veľmi rozšírená služba, ktorá sa využíva, dokáže sa napárovať na Samsung konto. Tým, že ja si pripojím toto konto, či už televízor, ktoré v hodinkách alebo kdekoľvek inde, tak automaticky ma spojí aj s touto službou a hneď ju viem využívať aj na iných zariadeniach. Ja ešte dodám, že ja teda testujem aj televízory, takže aj tam to funguje. Takže keď ja si inštalujem televízor dneska už pomocou telefónu, tak najlepšie, lebo vtedy je to také najrychlejšie, dá sa to aj manuálne, tak vtedy takisto prechádzajú tie údaje do toho televízora. To znamená, to Samsung konto tam je. Začnem sa vám neskôr pýtať, že či má preniesť informácie z toho staršieho televízora do nového. Ako je to s tým nastavovaním televízora cez mobilný telefón. Máte o tom informácie? Čo sa týka nastavenia cez mobilný telefón, máme jednu aplikáciu, sa vlastne Smartings. Je to na celkovú správu inteligentných zariadení v domácnosti. Práve, že nie sme značka, ktorá by chcela limitovať nejak toho zákazníka, že dobre musíte mať všetko nakúpené Samsung napríklad, lebo tej aplikácii viete ovládať od garážových brán, vonkajšie rolety napríklad, rôzne žiarovky. Teda preto sú tam aj iní výrobcovia a obsahuje to veľa, veľa iných značiek a dokonca túto aplikáciu si viete stiahnuť aj na iných značkách smartfónov. Teda nie je to limitované iba pre Samsung zákazníkov, ale v jednoduchosti, kedy si ste museli komplikovane registrovať tie produkty, museli ste sa prihlásiť na nejakú webovú stránku, vyplňať tam nejaké registračné údaje alebo sériové číslo toho produktu, tak to jednoducho hneď ako zapnete televízor vám ho ponúkne v možnosti toho telefónu, teda Smartings a veľmi rýchlo a jednoducho sa vás iba opýta, či chcete spárovať s vašim kontom, vy povolíte v podstate toto spárovanie a tá cesta toho nastavenia je takto úplne jednoduchá a není tak komplikovaná. Dá sa teda povedať, že to konto je taká chrbtová kosť všetkých zariadení Samsung? Je to taká chrbtová kosť a rád to aj vysvetľujem tak, že dnešná doba je veľmi hektická, veľmi sa naháňame a práve je to cesta, ktorá vám urýchli ten čas a pomôže vám v podstate nevenovať sa niečomu, čo je veľmi komplikované, ale je tá cesta naozaj veľmi jednoduchá. Mm. No dobre, takže tak povediať, zriadiť si konto prináša len samé výhody. Sú tam nejaké nevýhody? Ja si myslím, že tam prevažujú tie výhody nad nevýhodami. Hey, ak niektorý zákazník si myslí, že budú ho obťažovať nejaké maily, práve že už vidí, že pár rokov dozadu sme sa rozhodli robiť všetky tie veci dobrovoľné pri inštalácii aplikácií alebo pri čomkoľvek sa pýtame toho zákazníka, či to chce využívať alebo to nechce. Dokonca aj aplikácie, ktoré my vytvárame pre tých zákazníkov sú dobrovoľné a nie sú aj predinštalované v tom telefóne. Vždy pri, napríklad pri tom štarte sa aj pýta, že či chcete využívať alebo nechcete využívať. Je to tak, no keby chcem použiť telefón pre milovníkov zeleniny, tak tam sa bez konta jednoducho nepo, ani neza, nezatelefonujem. No dobre, máme ďalšiu tému, čo je to Samsung Members členovia Samsungu, alebo čo to je? Prečo si zriadiť Samsung Members? Je to aplikácia, je to ekosystém, čo to je? Viete, že vždy aj napríklad pri predstavení nových produktov robíme rôzne výhody, napríklad, že zákazník, posledná akcia, ktorá bola k A52, k A72, získala sluchadla. Doteraz tá cesta bola komplikovaná, museli ísť napríklad na Samsung pomočka bonus.eu, tam museli vyplniť tú registráciu a bolo to naozaj veľmi zložité pre toho zákazníka. Takto, keď si zapne Samsung Members, jednak sa dozvie o akciách, ktoré prebiehajú napríklad na našom trhu, teda sú tam lokálne akcie, žiadne celosvetové, sú tam rôzne víkendové akcie, ktoré máme, sú tam naozaj, dovolím si tvrdiť, že dobré ceny aj na jednotlivé produkty. Robíme aj rôzne bundle, napríklad, že keď si zakúpi zákazník tablet, tak získa zľavu na telefón, napríklad, čo si myslím, že doteraz na trhu ani nebolo celkom takto zvídané, že človek si kúpi lacnejší produkt a získa veľkú zľavu na ten drahší produkt práve. A jednak máme tam rôzne napríklad odkupy starých zariadení, aby nemusel špekulovať, že nejaké cesty, ako predať to zariadenie, ale jednoducho ho môže dať do vykupu ku nám, ktorý je samozrejme dobrovoľný. My mu informujeme ho o cene, ktorá bude toho výkupu a on sa môže rozhodnúť, či tak chce alebo nechce. Má to nejaký súviso so s servisom? Takisto je tam aj diagnostika zariadenia, čo je veľmi dôležité. Teda nemusíte zase hľadať nejaké iné cesty a dotazovať sa alebo hľadať servisné stredisko, ale jednoducho zapnete túto aplikáciu a v tejto aplikácii si zvolíte diagnostiku zariadenia. Presne vás upozorňuje aj na maličkosti, ktoré by ste napríklad nevedeli. Upozorňuje vás na to, že váš telefón je bol dlhú dobu reštartovaný, aký to môže mať vplyv na to zariadenie. Teda úplne, úplne maličkosti, ktoré by vás ani nenapadli a takisto vám napríklad povie, že čo máte zmeniť, aby ste predložili výdrž napríklad batérie tam by som sa ešte rád vrátil k tomu, že napríklad, keď už som spomínal tú cestu získania tých bonusov, tak teraz tie sluchadla sa získavali tak, že kúpili ste si A52 alebo A72, prihlásili ste sa do Samsung konta, išli ste do Members a rovno tam pre vás vyhodilo ponuku, že môžete si požiadať o tieto sluchadla. My sme mali vlastne nejaké obdobie na schválenie a potom vám tam tak isto vyhodilo, boli ste informovaní mailom a prišiel tam voucher, ktorý ste použili na www.samsung.sk a tento bonus bol zasielaný priamo zákazníkovi kdekoľvek, kde sa nachádzal. Ešte sa vráťme k tomu servisu, lebo keď si kúpim treba telefón za 1300 eur, tak potom očakávam, že keď sa náhodou niečo stane, ja neviem, spadne mi, rozbije sa niečo podobné, tak mi tá firma pomôže. Ako Samsung sa stará o takýchto zákazníkov, ktorí si nekúpia úplne ten najlastnejší telefón? Málo ľudí vie, že s tým, že si kupujú prémiové zariadenie, majú aj prémiový servis. Takisto pri prémiových zariadeniach, či už je to s rada Noteová, alebo teda teraz aj Z-ková, teda skladacie zariadenia, je prémiový servis. Napríklad vy sa nachádzate kdekoľvek a viete, že tých servisných stredísk mobilných zariadení nemáme až tak veľa v rámci Slovenska. Ale pri týchto zariadeniach máme špeciálneho kuriéra, keď zavoláte na našu infolinku Moje Galaxy, tak v podstate kuriér príde kdekoľvek, kde sa nachádzate a zoberie toto zariadenie do servisu a počas doby opravy máte v podstate náhradné zariadenie a takisto nejakú prémiovú triedu, hej, že nedostanete nejakú, ja neviem, aby som to nepovedal tak hnusne, ale nejakú A12 alebo teda základný model, keď ste si kúpili nejaký prémiový telefón. Samozrejme, že aj v rámci servisov zákazníci sa na našej stránke môžu dozvedieť, že aká je maximálna cena napríklad, lebo viete, že častokrát, ja si dovolím tvrdiť, že veľakrát ten servis je práve kvôli mechanickému poškodeniu zariadenia. Teda napríklad rozbitie displeja, to je veľký problém a myslím si, že nemáme tie ceny až tak zle nastavené tým daným produktom. Vždy na stránke sa aj dozviete, aká je maximálna cena napríklad pri výmene displeja. Maximálna cena opravy. Maximálna cena opravy, okay. presne tak. No dobre, za to niečo zaplatím, že teda budem mať na tú dobu opravy povedzme porovnateľný telefón, alebo je to zadarmo, ako to je? V rámci servisu a premiového servisu aj závisí, že či je to vlastne bežné poškodenie telefónu alebo je to mechanické poškodenie. Samozrejme, že keď je mechanické poškodenie, tak zákazník preberá tú zodpovednosť, ale my ho aj tak informujeme, že aká by bola cena opravy, či s ňou súhlasí alebo nesúhlasí. Samozrejme, že pri bežných poškodeniach, alebo teda ak je to nejaký servisný úkon, ktorý je v rámci reklamácie, tak zákazník neplatí absolútne nič, teda je to v cene toho produktu. Na Slovensku existujú viaceré servisné služby, niektoré sú autorizované, niektoré nie. Aký je medzi nimi rozdiel? To znamená, keď ja požiadam cez Samsung Members o opravu, tak môžem očakávať, že dostanem telefón s takými vlastnosťami, ako som ho kúpil po oprave. Aký je rozdiel medzi autorizovaným a neautorizovaným servisom? Podmienkou pokračovaní záruky je určite autorizovaný servis. Hej, teda ak sú to bežné poškodenia a často, nechcem to povedať, aby to vyznelo zle, ale riešime aj tie opravy pro zákaznícky. Hej, že aj keď niekedy vieme, že je to chyba toho zákazníka, že vzniklo to tým, že ho zle používa v podstate, alebo že pracoval s ním zle. Viete, že častokrát má zadnom vrecku, sadne si na alebo proste, že vieme, že bol tam chyba toho zákazníka, aj tak spravíme ten úkon a bez toho, aby vlastne platil nejakú škodu. S tým, že tieto lacnejšie alebo neautorizované servisy riešia iba ten problém. Napríklad, keď máte problém s displejom, vymenia iba displej. U nás sa rieši komplexne to zariadenie a riešené tak, že Skontroluj celý ten telefón a našou podmienkou ako keby toho Samsungu je aj to, že ten telefón sa nesmie vrátiť do určitého obdobia naspäť do servisu práve kvôli tomu, lebo potom to bereme tak, že bola zle spravená výstupná kontrola a nebolo adekvátne opravené to zariadenie. Ak telefón pôvodne mal deklarovanú napríklad vodivodolnosť, bude to mať aj po tom servisnom úkone, keď Určite. to budem robiť v tom autorizovanom servise? Určite áno, to IP krytie je zase, zase deklarované a pokračuje ďalej, lebo tam sú zase špeciálne pasty, ktoré sa využívajú pri tom lepení zadnej strany a vieme, že tieto rôzne iné servisy využívajú rôzne iné lepky napríklad, hej, ktoré nevedia certifikovať potom to IP krytie. Toto myslím, že môže byť uzavreté. Ideme na ďalšiu tému a to je cloud. Z môjho hľadiska bola doba, keď Samsung mal vlastný cloud, ktorý sa proste volal Samsung Cloud a teraz vyskakuje taká hláška majiteľom telefónov a vyskakovala aj v minulosti treba, že je tu nejaký iný cloud, ktorý sa volá OneDrive, ktorý vieme, že je od Microsoftu. Takže keby si nám mohol v tomto výbere cloudu, keby si nás mohol zorientovať. Čo si vybrať? Zákazník stále má tú cestu, že nemusí migrovať pod ten OneDrive. Samozrejme, že je to dobrovoľné. Tá cesta OneDrive si myslím, že je veľkým benefitom pre zákazníka, lebo mu pridáva úplne iný rozmer toho používania produktu. Vieme, že máme ten ekosystém, ako sme sa už bavili, máte telefóny, tablety, vy si zadáte jedno konto, dáte si odzalohovať napríklad galériu a v tom druhom zariadení vidíte tú galériu úplne takisto. Dokonca si viete určovať, že ktoré tie zložky tam chcete vidieť, ktoré nechcete. Netýka sa napríklad toto prepojenie cloudu iba s galériou obrázkov. Napríklad napríklad aj moje súbory, ktoré máte v našich zariadeniach, viete prepojiť s cloudom a nielen s OneDrive, ale aj s Google Drive, alebo ak máte nejakú domácu nasku, kde máte úložný priestor, tak dokonca aj tu tam viete pripojiť, aby ste vedeli jednoducho ovládať. Vieme, že tá doba je viac digitalizovaná a je to priestor, kde si viete uložiť tie fotografie. Už menej sa kupuje ako keby nejaké USB kľúče, uložné priestory, ale skôr je to uložené na takýchto serveroch a tým pádom máte istotu, že nepridete o tie dáta, teda že sú tam stále uložené. Z môjho hľadiska najčastejšia kombinácia, ktorú človek na Slovensku má, je Android telefón a Windows notebook. Bude to hrať dokopy? Samozrejme, pre Windows aj pre iné operačné systémy je dostupný napríklad OneDrive, teda automaticky vám vie presunúť tie súbory aj do vašeho počítača a zase naopak, keď si to uložíte počítači, tak uvidíte to priamo aj v tom telefóne alebo v tablete. Ja veľmi rád používam na to Samsung Dex, ale v poslednom čase som si zvykol aj na takú priamu aplikáciu váš telefón a to uh -huh. funguje naozaj dobre, že vidím displej toho telefónu na, na svojom notebooku s operačným systémom Windows a priamo môžem odpovedať treba na prichádzajúce hovory, vidím sms môžem napísať sms normálnou klávesnicou. Toto je tiež výsledok toho, že je to prepojené cez OneDrive? Je to takisto prepojené, presne tak, a aby som to tak uľahčil vízie budúcnosti, ktoré sú celkovo v rámci sveta, že ten mobilný telefón bude nahrádzať veľa, veľa zariadení, hej, lebo s ním trávite veľa času, máte tam naozaj veľmi citlivé dáta, máte tam rôzne aplikácie a práve ten telefón bude tou súčasťou, cez ktorý budete pracovať so všetkým v podstate. Preto máte aj toto prepojenie váš mobil, kedy prídeš napríklad do práce alebo prídem domov, potrebujem ešte niečo vytvoriť, nejaké tabulky alebo čokoľvek. Telefón si tam jednoducho nabíjať a všetko mi chodí na ten, na ten počítač. Viem odpisovať či už WhatsApp, Viber alebo akékoľvek aplikácie. Dokonca po si viete robiť aj klávesové skratky a otvára tam aplikácie, ktoré chce mať spustené. Teda nepotrebuje žiadne emulátory na to, aby si to spúšťal v podstate vo Windows alebo v inom systéme, ale využíva všetko to, čo máš vo svojom zariadení. No vráťme sa ešte k tomu. Lebo v minulosti, keď prišiel Samsung Dex, tak to bolo tak, že potreboval som ešte v tej úplne prvom počiatku kolísku. Dobre bolo mať HDMI kábel, pripojenie na hotelový televízor, trebárs. No ešte najlepšie, keby som mal aj mechanickú klávesnicu so sebou, ako je to dneska. Dneska je tá cesta o mnoho jednoduchšia. Je to pripojenie vlastne bezdrotové, teda každé zariadenie, ktoré dokáže zrkadliť obraz, čo v podstate asi všetky televízory v dnešnej dobe podporujú, alebo smart televízory. Viete zrkadliť tento dex priamo na to zariadenie bez káblov. Teda viete takto si spojiť a viete v podstate si spustiť nejakú desktopovú verziu systému s tým, že ten telefón viete využiť úplne samostatne. Teda stačí mi hociaká Bluetoothová klávesnica, Bluetoothová myš, ktorú dokážem naparovať na telefón, teda telefón si zase na nabíjačku a prácu pracujem takto s iným systémom a veľmi dôležité je to, že napríklad potrebujem pracovať s inou aplikáciou, tak chytím do ruky telefón a stále ho mám v tom režime normálneho telefónu, teda nejak sa nezmení a ani nedegraduje jeho výkon, teda viete, ako keby súčasne pracovať s dvomi systémami. Môže to fungovať aj opačne, to znamená, že ja chcem na tom svojom počítači používať aplikácie, ktoré nehovorím, že neexistujú, ale možno, že ťažšie sa zháňajú pre Windows, napríklad WhatsApp alebo Instagram. Môžem to použiť takýmto prepojením, takže využívam tieto aplikácie čisto mobilné pôvodne na desktopovom počítači? Tam sú tie dve, dve, cesty, ako to použiť cez tú aplikáciu Váš mobil. Lenže Váš mobil je limitovaná pre toho zákazníka, alebo máte nejaké okno, v ktorom to je otvorené. Cez DEX režim si to viete otvoriť cez plné ako keby rozhranie, alebo cez, cez, plné okno a viete plnohodnotne pracovať napríklad s Excelovými tabulkami alebo úplne čokoľvek, čo vás napadne. Lebo to prepojenie s tým Microsoftom není iba o tom OneDrive drive, o tom úložnom priestore, ale takisto o využívaní ich ostatných aplikácií, ako je napríklad Word, Excel, PowerPoint alebo teda čokoľvek, čo vás napadne. Teda cez tento režim DEXu pripojíte ho na Mac systém alebo na Windows a spustíte si tam v podstate režim DEXu. Vtedy ten počítač sa stáva iba zobrazovacou jednotkou a nástroj na ovládanie toho priestoru, ale čo je veľmi dôležité, všetky tie dáta sú ukladané a šifrované v tom telefóne, teda ten počítač daný sa nedostane k tým informáciám, ktoré tam máte uložené. Táto spolupráca hlavne teda medzi Samsungom a Microsoftom, ja to vidím na prezentáciách, ktorých sa zúčastňujem, že sa tá Nadela ako šéf Microsoftu je hosťom na Samsungovej predvádacej akcii a vidím, že to prepojenie je, tak povedať, exkluzívne. Je aj toto spojenie exkluzívne? To znamená, že ten váš telefon to môžem použiť aj s iným Android telefónom. Nemám asi Samsung Dex, ale existuje taká, som povedal, lepšia spolupráca medzi Microsoftom a, Samsungom ako iní výrobcovia telefónov? Je tam výhradná spolupráca nielen s Microsoftom, ale aj napríklad s Googleom. Málo ľudí napríklad vie, že teraz, keď bola doba korony a riešili sme viacej videohovorov, tak vlastne videohovory pomocou Samsung zariadení boli vo vyššej kvalite ako na iných značkách alebo na iných zariadeniach. Takisto aj pri Microsofte majú zákazníci o mnoho viacej možností ako teda pri iných výrobcoch alebo pri iných značkách. Ja ešte poviem, že máte aj veľmi peknú spoluprácu s Adobe. Tam je taký strihač videa. Dúfam, že si spomeniem na ten názov Rush sa to hello, volá. Hello a ten je lacnejší, ako keby som si to kúpil od Adobe, ak je to pustené, alebo ak tu začnem <laughs> kupovať cez Samsung telefón. A musím povedať, strihať video na smartfóne som si myslel, že, dakedy, že to je teda trnistá cesta. Ale aj stále to je, ale toto je tak najbližšie tomu, ako si predstavujem, že ako, ako strihnúť video tak, aby bolo hneď vtedy, ako si ho natočím a aby som ho mohol proste jednu čas odhodiť a dať tam nejaké titulky a podobne. Toto je podľa mňa krásna cesta a hneď to môžem pustiť na YouTube. Presne tak, aj týmto je vlastne tá spolupráca ešte lepšia, že môžete využívať rôzne iné cesty. Dobre je to, že jednoznačne máte spoluprácu so silnými softverovými spoločnosťami. Tam pri Microsofte si treba aj uvedomiť, sami to priznali, nie je to žiadne tajomstvo, že v podstate podcenili ako keby Android operačný systém a tým pádom sa to snažia nahrádzať práve takýmito cestami, kedy tá spolupráca je hlbšia o to, že vedia, že vedia byť veľkou súčasťou práve toho systému, lebo majú takisto veľkú základňu používateľov a týmto uľahčia tú prácu o mnoho viacej aj tým zákazníkom. No, keď to poviem z toho mojho hľadiska, tak aplikácie od Microsoftu pre iné platformy ako Windows sú vždy lepšie ako pre Windows. Uh -huh. <laughs> to platí to aj pre Môže Apple, byť. aj pre Android. Je to jednoducho tak. No, dobre. A ideme na moju oblúbenú tému, lebo ja rád strácam veci. <laughs> Takže vy ste prišli s takou, už sme to tu spomínali, existuje SmartThings ako ďalší ekosystém inteligentných zariadení a tu vystupuje nová funkcia, ktorá sa volá SmartThing Find spolu s príväzkami Smart tak a Smart tak plus. Takeby si nám mohol povedať ako nám ten Samsung dokáže nájsť stratené kľúče, aktovku, notebook, batoh, možno dieťa Proste, ako, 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 to funguje? V rámci našej prezentácie vnútrofirme, ktoré sme mali, som sa študoval, že koľko vecí ľudia strácajú, a neviem, boli tam napríklad, že botasky, alebo že jedna botaska, a bolo tam naozaj také príklady, čo by som v živote ani nepovedal, že, že, v rámci sveta dokážu ľudia stratiť také veci, aspoň teda mne sa to nestáva. A práve na to slúžia takéto tagging, kedy si môžete byť istí tým, že tieto dané veci nájdete, ku ktorému to máte pripevnené. Viete si to dá napríklad v tvojom prípade viem, že často cestuješ po rôznych napríklad predstaveniach. Môžeš si to pripevniť na kufor napríklad a hneď si ho vieš lokalizovať, alebo teda vieš, že kde sa práve nachádza, vieš si to dať na kľúče, môžeš si to dať na psa, keď sa bojíte o vaše dieťa, môžete mu to pripevniť o rúbsák, alebo teda kdekoľvek, kde vás napadne a pomocou tohto tagu viete v podstate lokalizovať tieto jednotlivé prívesky. Ako si spomínal, sú dva tie prívesky, je SmartTag a SmartTag Plus. Medzi nimi akurát rozdiel ten, že SmartTag Plus má UVB, teda Ultra Wideband technology. Je to v krátkosti a jednoduchosti povedané niečo podobné ako Bluetooth s tým, že je to s obnoho väčšou presnosťou. Teda viete až na, s presnosťou na 1 meter detekovať stratenú vec. Ultra Band nemá len tento smartak, ale aj naše prémiové zariadenia. Teda keď si kúpiš s radu Note alebo z tak vieš ho zdetekovať presnosťou na 1 meter tieto zariadenia. Teda vieš ho najspresnejšie. Čo sa týka týchto tagov, vieš nie len, že ich vyhľadať, ale takisto napríklad pomocou nich ovládať svoju inteligentnú domácnosť. Sú tam dve gesta, alebo teda dva úkony, keď držíš to tlačítko na tom tagu, alebo keď ho raz tlačíš a vieš si nastaviť, že čo vtedy má vykonať. Napríklad, že vypnem mi moju domácnosť, viem, že odchádzam, teda ja sa nestaram, či mi beží telka, čo mi beží v domácnosti, iba stlačím ten tak a vypnem mi celú domácnosť v rámci inteligentných zariadení. Zase naopak prichádzam domov, ja si teda podržím to tlačidlo a presne spravím úkon, ktorý ja som nastavil v tejto aplikácii. Teda nie je to iba o tej lokalizácii, ale takisto aj o tom inteligentnom hľadaní. No aby som to teda ešte presnejšie vysvetlil, čo si povedal, ono to takto funguje, ale ty musíš mať tú inteligentnú domácnosť v rámci toho svojho systému SmartSync. To znamená, a... všetky tie inteligentné veci musia hrať so Samsungom a uznávam, že je to teda otvorený trh, že to nie je len Samsung zariadenie, že je tam množstvo zariadení, ale jednoducho ty to musíš mať naprogramované v rámci toho tvojho systému, že toto je vypnutie mojej inteligentnej domácnosti a to vie už urobiť pomocou toho prívesku, povedzme takto. Presne, tak. tak to presne funguje. Poďme ešte na to hľadanie. To znamená, že taká ideálna situácia, no povedal si, že rád cestujem. Ale cestovával som, lebo teda po roka som nebol nikde, ale už, to, už sa blízka na lepšie časy, tak snad niečo z toho bude. Takže keď znova budem lietať a treba zanechám, ja neviem, v Nemecku, v Níchove, svoje kľúče v hotelovej izbe a doma si spomeniem, že bol som v dvoch rozličných hoteloch, možno, že by bolo dobre vedieť, do ktorého vlastne zavolať, že som si ja svoje kľúče tam zabudol. Pomôže mi tento systém? Určite áno, lebo pri takejto strate dochádza k tomu, že ešte boli spojení s telefónom, teda určite ti zanechá poslednú lokalitu toho zariadenia, alebo teda, že kde sa ten smart tak nachádza. Často si možno všimli v poslednej dobe zákazníci, že ponúkame aj offline vyhľadávanie. Tým pádom vy ako keby rozširujete nejakú komunitu tým, že tých zariadení Samsung je naozaj veľa, tak pomáhate ostatným vyhľadať svoje stratené zariadenia. Teda v krátkosti, v jednoduchosti ten náramok vysiela nejaký signál ako keby núdzový okolitým zariadeniam. Keď niekto má povolené offline vyhľadávanie, tak cez jeho zariadenie vyšle signál iba na server, že nachádzam sa tu a tu. Teda vieš presne lokalizovať, že kde sa nachádza tvoje stratené zariadenie. Netýka sa to iba týchto tagov, je to aj k sluchadlám, k hodinkám, teda k čomukoľvek, čo používaš v rámci našeho... ecosistema. No teraz typická otázka Slováka bude. Takže keď ostatní nájdu pomocou galaxy zariadenia moje stratené zariadenie, ktoré ja si označím, že stratil som ho, vyhľadajte ho, tak oni sa potom predsa dozvedia, že kde sa nachádza a si ho zoberú. Ten zákazník, ktorý prechádza okolo toho strateného zariadenia, vôbec nevie ani, že momentálne je nejaké stratené zariadenie v okolí. Teda on nevie tu nájsť ho presne. Ono v podstate jeho zariadenie sa využíva iba na to, aby vyslal signál na ten server, ale ono o tom vôbec nevie. Hej. Je to nejaký malý ký objem dát, ktorý vysiela vlastne to stratené zariadenie. Tam zase často otázka by bola, že oni sa budú báť, že dochádza k uniku ich informácií, že zrazu vedia jeho lokalitu, tam vôbec neprechádzajú žiadne údaje z toho zariadenia, ktoré on používa, ale čisto iba z toho strateného zariadenia. Takže aby som to skúsil popísať, to znamená, že ja som stratil svoje zariadenie trebárs na izbe v hoteli v Níchove a príde tam upratovačka, ktorá má z ničoho nič Galaxy telefón pripojený na internet, tak bez toho, aby ona čokoľvek urobila, tak sa prenesú tie lokalizačné dáta môjho prívesku, ktorý je možno že na tých kľúčoch pripojený, ku mne domov a ona sa o ničom nedozvedela, ani ja neviem, že cez ktoré zariadenie sa to vlastne ku mne dostalo, tak? Presne tak. A náhodou, aj keby niekto získal toto zariadenie, napríklad ten smartak on je šifrovaný iba s tvojim telefónom. Táto šifra sa vždy mení pri každom párovaní s telefónom alebo s iným zariadením. Čo je veľmi dôležité, aby ho chcel využívať niekto iný, najskôr ty ho musíš rozparovať v tejto aplikácii a až potom ho naparovať niekde inde. Zase ten daný človek, ak vieš, alebo náhodou sa dostane nejak úpravou systému k tomu, že aká je tá šifra práve spojení s jeho telefónom, tak mu to nepomôže v budúcnosti, lebo vždy sa mení pri každom jednom párovaní. Teda takto je zabezpečená, alebo takto je to zabezpečené, aby nedochádzalo k uniku tých informácií alebo k sledovaniu týchto tagov celkovo. Popísal si, že to má teda jedno tlačidlo zvonka. Ako sa to potom, keď ja si kúpim po niekom, alebo teda niekto mi venuje prívesok, čo ja vlastne mám urobiť, aby sa teraz pároval teraz s mojím? Ako sa to reštartuje? On dá jednoducho cez túto aplikáciu odpojiť toto zariadenie a potom stačí raz tlačiť tlačidlo na tomto Smartagu a automaticky vám ho ponúka v vyhľadávaní cez ten Smartings. S tým, že ak chcete, tak je tam aj cesta, kedy stlačíte v podstate plusko a dáte pridať nové zariadenie a takisto vám vyhľadá tieto inteligentné zariadenia v okolí tá cesta párovania je úplne jednoduchá, taká istá ako napríklad pri našich slúchadlách, kedy stačí otvoriť tú dokovaciu stanicu a automaticky vám to vyhodí na telefóne, že si viete spárovať. Hovoril si, že to vysiela to nejaký signál, myslím, že to bude asi Bluetooth Low Energy. Áno. Takže musí to mať asi nejakú batériu. Koľko má vydržená? Pri Smartagu klasickom je to 365 dní, mal by to byť jeden rok vydrže batérie a pri Smartag Plusku, teraz som si není istý, ale okolo 230 dní alebo 240 dní. No a poďme už teda na ten rozdiel a na, to, na tú krásnu skrátku, čo si povedal, Ultra Wide Band Technology. Už viem, že sa tu nachádza to moje stratené zariadenie v tom Mníchove a Trevar som už tam prišiel do tej svojej hotelovej izbe, ale ten prívesok s mojimi kľúčami je zapadnutý v gauči niekde hlboko. Ako ja ho budem hľadať? So Smartagom a so Smartag Plusom. Krátke vlny Bluetoothu sú no, konektivita aj 120 metrov spojenie. Samozrejme, že keď sú steny alebo nejaké, nejaké horšie bariéry, tak samozrejme, že sa zmenšuje táto konektivita, ale vy viete približnú lokalitu, teda ste naozaj v tej blízkosti a v tom spojení s tým zariadením. Telefón vám dokáže ešte aj detekovať, aká je sila signálu, teda viete, či ste blízko, či ste ďaleko. Klasický SmartTag, keď už ste spojení s tým telefónom, tak dáte jednoducho prezvoniť, máte tam určené nejaké zvolenie a viete si ich meniť a viete si dávať aj hlasitosť napríklad tohto zvonenia, teda týmto ho jednoducho nájdete. Pri Smartago Plusku, tou technológiou Ultra Wide Band, máte ešte možnosť využívania rozšírenej reality. To znamená, že jednoducho sa vám zapne ako keby kamera vaša a presne šípkami vás naviguje, že kde sa nachádza. Keď vidí už ten smart, ta tá kamera tak preblikuje takým zeleným svetlom a viete ho presne lokalizovať. No, to vyzerá zaujímavé. Ja som to, musím povedať, že som to skúšal. Z môjho pohľadu je to tak, že s tým klasickým Smart Tagom musíš mať dosť veľa času, pretože ten graf, ktorý sa tam zobrazuje, on reaguje, ale ty nemôžeš pobehovať tak, ako zbrklo ako hore dole, lebo sa nič nenájdeš. Kdežto s tým smart tak plusom, je to tak, že to reaguje oveľa rýchlejšie a ty môžeš naozaj, no, keď niečo hľadáš, tak sa obyčajne ponáhľaš, lebo už to chceš mať v vrsti a byť spokojný, že ha, našiel som konečne svoje kľúče. Takže pre mňa je veľký rozdiel v tom, ako rýchlo nájdem to zariadenie. Ale pravda je taká, že keď to prezvoníš, tak to proste nájdeš jedným Háno, aj druhým. Presne tak. Keby si nám ešte mohol povedať o tej budúcnosti ultra-wide-based technology, lebo asi to nebude len o, tých, o tomto hľadaní, ja viem, že aj iné zariadenia od konkurenčných značiek majú takúto technológiu, takže vyzerá to ako nejaká budúca generácia Bluetooth, alebo ako sa to dá ešte využiť. Budú viaceré spôsoby použitia. Napríklad niektorí z vás chodia do ofisu alebo do nejakých priestorov, kde sú nejaké čipové karty. Pomocou týchto čipových kariet si viete otvárať v podstate tie dvere alebo nejaké brány, alebo teda na vašom dome napríklad. Ultra Wideband sa bude dať spraviť aj tak, že Budete vedieť tú kartu v podstate náhradou vašeho zariadenia a pomocou telefónu iba budete napríklad odomýkať tieto dver hey, alebo sa prihlasovať práci. Ale najväčší význam, čo na blízkej dobe bude, v podstate už toto leto sa bude spúšťať v jednotlivých automobilkách, bude odomýkanie automobilov pomocou Ultra Wide Band. Tým, že je tam naozaj veľká presnosť, vedia, tá komunikácia medzi tými zariadeniami je v podstate istá, že máte vy ten telefón a že viete odomknúť napríklad to auto. Prvotné informácie, ktoré máme, tak Hyundai bude využívať toto General Motors, kde patrí naozaj veľa, veľa automobiliek, BMW a rôzne iné postupne budú pridávať túto technológiu do svojich automobilov. No a je to tak, dneska ráno som absolvoval Teamsovú komunikačné stretnutie s, šéfom BMW a mali sme takú diskusiu, okrúhly stôl sa to volalo, o tom teda, že aká je budúcnosť a on povedal, že pri ďalšom modele ešte nemôžem povedať teda ten názov firmy, lebo neviem, kedy budeme vysielať vysílať náš podcast a je tam nejaké NDAčko, teda hm, zmluva o mlčanlivosti. Takže viem, že takéto zariadenie naozaj prídu a že by to malo byť také, že ten telefón máš proste vo vrecku, aj to ten inteligentný kľúč a naozaj je to to, čo ťa spája s tým, s tým autom. Takže na to, to sa celkom teším, lebo ja rád natestujem motorky, skútre a, a tá, samozrejme auta a vidím, že ten rozvoj je tam burlivý. Verím, že toto sa vám páčilo, takýto výhľad do budúcnosti a celkové to popísanie toho, čo všetko môže získať človek, ktorý má Samsung Galaxy zariadenie, aké sú výhody, aké sú možnosti, ako je to s tým kontom, ako je to s tým cloudom. Ďakujem ti pekne, Marek, že si prišiel do našej redakcie. Takisto aj ja ďakujem. No a vy nezabudnite, že podcast Dotyk nájdete na všetkých dobrých platformách a prinášame ho každý týždeň. Majte sa pekne a dovidenia.